Dobrý večer, dámy a páni. Ja sa volám Juraj Možiš a dnes budem vystupovať ako vedúci webináru spoločnosti Talk Fusion Central Tampa na Floride. No a chcel by som vám zagratulovať, že ste si urobili extra pol hodiny vášho drahocenného času, aby ste sa dozvedeli úplné informácie, ktoré môžu zmeniť vašu finančnú situáciu, samozrejme k lepšiemu. A ja už nechcem pokračovať v experimente vo svojom živote. Na úvod bude nasledovať úvodný blok informácií, ktoré budú trvať zhruba 35 minút a na to bude nasledovať živá videokonferencia, kde sa podelia priamo registrovaní ľudia už o skúsenosti z Talk Fusion. Pokiaľ ma teda dobre počujete, tu dole podobnou viečet, tak mi tam napíšte, pozdravujeme taktiež Alfreda do Klagenfurtu, taktiež pozdravujeme Braňa, takže pokiaľ ma počujete, tu dole podobnou viečet, a napíšte mi tam, aby sme teda mohli pokračovať. Super. No a predtým, ako začneme, vám položím otázku, ktorú vám možno ešte nikto nikdy nepoložil. Predstavte si, že máte toľko peňazí, koľko si len môžete prijať a všetok čas na to, aby ste ich užili. No a ako by sa zmenil váš život? Bývali by ste stále v rovnakom dome, šoferovali by ste stále to isté auto, alebo by ste mali viacej času na dovolenky, splatili skôr vaše úvery, hypotéky, leasingy, kreditky, alebo by ste pomohli finančne rodine a priateľom. Toto sú ale sny väčšiny ľudí. Otázkou je tou najväčšou, či toto všetko môžete dovoliť pri vašom súčasnom zamestnaní. No a vtedy prestal pracovať tam, kde teraz pracuje, to je vážna otázka. Keď sa niekomu jeho práca nepáči a nemať toľko peňazí, no môžete si splniť vaše túžby a sny s tým, čo momentálne robíte. 2/3 vo svojom živote strávíte v práci, v robote. A keby ste robili to, čo vás zaujíma, ako by to bolo pre vás veľmi dobré. Ja vám porozprávam o biznise, môžete pracovať na ľubovoľnom mieste planéty, nič nepotrebujem, iba svoj laptop. Na internet sa pripojím priamo aj z ulice, nemám žiadne sklady, žiadne banky, žiadny tovar. No a mám iba laptop a to je celé. Realita je dnes ale úplne iná. Dlhy, nezamestnanosť, vonku sa prepúšťa evidentne, tak potrebujete nový prostriedok na splnenie vašich snov a prianí. No a tým riešením je Talk Fusion. Ja som pred rokom doslova hľadal na internete, ako by som si svoj biznis rozšíril online a hlavne medzinárodne. No a po všetkých mojich pokusoch a hlavne omylov, ktoré ma stali stovky až tisíce eur, ale toľko času, som sa dostal práve až Talk Fusion. Považujem je to absolútne bláznovstvo. Ja som rozmýšľal, čo ja potrebujem, ktorí sa ma pýtali, či som sa zbláznil. Ja im hovorím, dobre priateľ, ja to ukážem, ako to funguje a pripojím tam mojich priateľov. Dá sa dnes žiť bez komunikácie, bez toho, aby ste sa počuli a videli. Ja vám teraz ukážem systém, kde môžete s ľuďmi komunikovať online, nielen cez hlas, ale aj cez video. A môžete sa s priateľmi rozprávať kdekoľvek budete a s kýmkoľvek, od akoľkoľvek kúta na svete a nepretržite 24 hodín. Ako sa vám to páči? Talk Fusion nie je žiadna miestna spoločnosť, je to miliardová spoločnosť. No a ja vám povieme si niečo o technológiách a potom o peniazoch. Aby vám bolo všetko jasno a kliknite si na stránku alexa.com, na tejto stránke je štatistika, môžete si preveriť kohokoľvek, hociakú spoločnosť. No a Talk Fusion priťahuje viacej ľudí denne, ako je Coca-Cola alebo Amway. Je tam komplet štatistika, nájsť tam viac ako 500 najlepších spoločností na celom svete a Talk Fusion patrí potrebná priečka. Taktiež je zastrešená 3 asociáciami a na planete Zem existuje asociácia ako je DSA, Direct Selling Association. Je to asociácia priameho predaja. To členstvo nikde nekúpite. Stať sa členom DSA nám prechádza prísny ročný audit a zo 100 000 spoločností len 200 je hrdých DSA. Talk Fusion je jedna z nich. Píšu o nás, hovoria o nás na titulných stránkach svetových časopisov, televízií, spravodajov ako je USA Today, Fox News a Forbes.
Talk Fusion je taktiež oficiálnym sponzorom rakúskych lyžiarov, skokov na lyžiach a mení spôsob komunikácie na celom svete. Talk Fusion pripisuje priamo ku globálnej zmene v komunikácii. Pripisuje to presne ako keď prišli mobilné telefóny. Pred 15 rokmi každý hovoril, no na čo nám bude mobilný telefón, to stojí $300, to ja potrebovať nebudem, to je len pre manažérov a riaditeľov. A Talk Fusion sa práve pripisuje ku takejto globálnej zmene. No a ako sa vyvíjala komunikácia? Začalo to najprv všetko rádiom a hovorným slovom. Potom prišla už televízia, to bolo niečo lepšie. Prišiel obraz, ľudia si už nevedeli nič iné predstaviť. No a prišiel internet. S internetom prišiel e-mail, písané slovo a pokiaľ tomu e-mailu teraz pridáte video, tak vznikne video-e-mail. No a máme tu niečo, čo v blízkej budúcnosti bude absolútnym štandardom a my to máme práve už dneska. No a predstavím vám video-e-mail Talk Fusion. Video-e-mail ako Mercedes medzi videomailami. Je to najväčšia firma s videomailom v súčasnej dobe. Poďme si ho teraz predstaviť. Here at Talk Fusion, and they gave me 60 seconds to tell you what we're all about. Talk Fusion is a service that allows you to place any video into email, so that when your email is received, it plays just like a movie. Without downloads, without attachments. Now that's history in the making, folks. You can send video emails about whatever you want. Yourself, your business, your dog, your birthday, your vacation, your kids, your latest $1 million idea, whatever. It's so cool and so simple to make one. First, choose from a growing library of over 400 message themes. Or create your own. Need extra flair? We'll even create a personalized one just for you. Next, upload your video and personalize your message by adding some text. Then hit send. In seconds, voila! Your awe-inspiring video email masterpiece will arrive anywhere in the world. Post your video on any website, Facebook, your blog, or even your own 3D social networking site, The Fusion Wall. In total, we provide 8 cutting-edge video communication services. You can use them for fun, personal stuff, or as very smart business tools. Either way, Talk Fusion has you covered. Try it. It only takes a few minutes, and that's a No a prečo vôbec video? Čo by bolo lepšie pre vás? Čítať scenár filmu alebo si pozrieť celý film? Kvalita vašeho života závisí od kvality vašej komunikácie. Pozeráme sa na papier alebo sa pozeráme radšej na video. O čom s vami hovorím? Predstavte si, že toto môžete používať vo svojom živote, lepšie komunikovať alebo používať to v obchodnom styku. Talk Fusion video-email sa predáva rýchlejšie ako horúce pirvošky, keď máte v rukách niečo cenné. Preto môžete ukázať ľuďom. No a video je 8 až 10 krát účinnejšie a efektívnejšie a účinnejšie ako klasické písané slovo. Zákazník si kontroluje e-mail 13 krát týždenne a v priemere je to hneď na druhom mieste po čistení zubov, čo je 14 krát. No a každý deň sa pošle na svete 40 miliard mailov a z toho necelé ako 1% ľudí mali možnosť vidieť alebo zažiť, čo je video e-mail. No a čomu dáte prednosť? Dáte prednosť čiernemu, nudnému, textovému e-mailu alebo tomuto? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Miss Debbie. Happy birthday to you. Eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. Steam cleaning your carpet is really just soak and suck. It can leave behind moisture and dirt that could turn your home into a breeding ground for mold and bacteria.
we are in our new indoor facility, Foley Center. We're getting ready to leave for Minnesota tomorrow. Hello everybody, this is Kenneth Andreasen, Zach's coach. We are here in Qingdao practicing. Today is July 9th. Hi, how are you? As many of you know, I've just returned from northern Uganda. It was an incredible time. I saw extreme brokenness, poverty, but also a lot of... Takže videli ste video e-maily a TalkFusion je absolútny líder medzi špičkovými produktami pre videokomunikáciu a nie je to len o videomaily, sú tu ďalšie produkty, ako je to živé vysielanie, za chvíľu budete vidieť videokonferenciu, aplikácie do mobilných telefónov, mailingové formuláre, video newslettery a toto všetko je vynikajúce pre ideálne obchodné a osobné použitie a prácu na sociálnych sieťach. No a môžeme to používať kdekoľvek a ktokoľvek na celom svete. Poďme si teraz predstaviť technológiu TalkFusion. No a prichádza ďalší produkt, ako je video newsletter. Toto bude prvý produkt na celom svete. Veľa firiem používa newslettery. Toto bude video newsletter z 200 už predpripravených šablónach. Budete tu obrázok, logo, text, video a pošlete komukoľvek na svete. TalkFusion má aplikácie do mobilných telefónov, ako je Apple iPad a iPhone na odoslanie video e-mailu. Netrpezlivo čakáme na aplikáciu Android na odoslanie video e-mailu a takýto video e-mail, ktorý ste videli, môžete nahrať kdekoľvek napríklad na vašej dovolenke z pláži a poslať svojej rodine, priateľom, oni sa na to okamžite pozrú. Pomocou takýchto mailingových formulárov vieme odchytiť každého vášho návštevníka, napríklad vašej internetovej stránky a premeniť ho na vášho zákazníka. Naša talianská partnerka má internetovú stránku s kontaktnými šošovkami a za pol roka odchytila 180 000 kontaktov. Takže toto dokáže mailingový formulár od TalkFusion. Načasovanie v obchode je úplne všetko. No predstavte si, keby ste mohli začať napríklad s McDonaldom v dobe, keď 99 ľudí zo 100 ešte nevyskúšalo Big Mac, alebo keby ste mohli investovať do Microsoftu, keď Bill Gates začínal a hľadal investorov, vtedy nikto netušil, že jeho Windows bude v každom jednom počítači na svete. Taký sa predáva priamo na doporučenie a povieme si niečo o priamom predaji. Priamy predaj existuje už 58 rokov a je preferovaný finančnými expertami, ako je Warren Buffett, Robert Kiyosaki alebo Donald Trump. Taký sa vyučuje na elitných univerzitách a je to uznávaná a legálna forma podnikania. No a kto používa TalkFusion? Máme tu celú radu príkladov, ako je cestovka, charita, sieť reštaurácií, športovci,
realitné kancelárie, šerifovia, rádia, kostoly. Na Slovensku známe celebrity, ako je Maroš Kramár, Ibrahim Ajga, Andra Járová. Našou prácou nie je behať po firmách ako obchodník a snažiť sa im predať TalkFusion. To vám príde samo na základe používania video e-mailu. Niekto si to všimne a zaujme ho to. Ak existuje ale nejaká cieľová skupina ľudí, je to tá väčšia skupina ľudí, ktorí majú TalkFusion ako nástroj, ako si privyrobiť a vybudovať novú kariéru. No a ako by sa vám páčilo premeniť tieto peniaze na produkty na peniaze? Poďme to teda prehodiť. Väčšina ľudí chodí na nejaké narodinové oslavy, partiou do mesta, pracovné kávičky a o čom sa tam bavíte? Možno nie sú peniaze. Čo vám navrhujem? Úplne iný typ práce. Môžete posielať video ľuďom. Ja stretol kamarát na ulici a pýtal, Juraj, no a tým sa čím zaoberáš? No pracujem pre TalkFusion, registrujem ľudí a zarábam peniaze. Nepotrebujete nič, žiadne banky, žiadne flaštičky, vitamíny, nič také. Vtedy sa dobre cítite, keď komunikujete. Keď vám poviem pravdu, vy nič nepotrebujete, žiadny tovar, ani banky, len komunikáciu. Nie je to ono, stať niekde pri sústruhu alebo kopať v kanále, o čom my tu rozprávame a k čomu sme sa dopracovali. Na Slovensku som zaregistroval Telekom na zvýšenie reklamy. Na systém je geniálny, je to genius. Keď vy zarobíte peniaze za 8 hodín denne, viete ich minúť za 24 hodín. Ale rozdiel je zarábať celých 24 hodín, aj keď spíte, vy spíte a peniaze sa guľajú. Chcete takú tému, aká je tu teraz? Pokiaľ ste ako väčšina ľudí, patríte do skupiny 40-40-40. No ale to je ten starý systém, to je to, čomu nás učili naši rodičia, starí rodičia, prastarí rodičia, vyštudovať, nájsť si super prácu a potom si nabrať úvery, hypotéky, leasingy, kreditky a pracujete ako otrok 40 hodín týždenne, 40 rokov, no a pokiaľ sa toho dôchodku nakoniec dožijete, môžete si predstaviť tak 40% z toho, čo ste si už predtým nemohli dovoliť. No a prečo sa bavíme o pláne na 2 až 5 rokov? Ja vám poviem prečo. Niektorí partneri to dosiahli za 6 mesiacov, 6-miestne čísla, je to úplne jednoduché. Zoberiete telefón do ruky a zavoláte zo zoznamu vašich priateľov, ktorý si chcel $500 za týždeň privyrobiť navyše. A máte takých ľudí vo vašom zozname. Ak sú ľudia vo vašom zozname, ktorí nemajú peniaze alebo majú veľa detí, môžeme ich zobrať do biznisu, alebo ak poznáte obchodníkov vo vašom okolí, ktorí si chceli zvýšiť obraty. Sú takí ľudia? Môžeme ich hneď zavolať. Počúvaj, Alfred, môžeš zarobiť $500 mesačne naviac. Je to pre teba zaujímavé? A takých ľudí môžeme okamžite zavolať na takýto živý webinár a pozvať ich priamo na živé vysielanie. Wow, TalkFusion je jediná spoločnosť, ktorá platí okamžite. Nemusíte čakať už nikdy viac na nejakú výplatu, dobierky, výpis provízií, bankové šeky, prevody. V TalkFusion, pokiaľ niečo urobíte, dostávate peniaze do 3 minút na kartu Global Cash Card. Je to úžasná pomoc v dnešnej dobe. Prijete hoci kde, k hociakému bankomatu, kdekoľvek. Ja som bol na dovolenke v Taliansku, v Anglicku, peniaze som si tam vyťahol. A takže s touto kartou môžete aj platiť. No a veľa ľudí má exekúcie, osobné bankroty a môžete zachrániť veľa ľudí okolo seba. Od pozície 3 hviezdy vám TalkFusion vypláca $600 na leasing auta Mercedes. Už 120 ľudí v priebehu roka sa vozí na útraty TalkFusion na novom Mercedese od pozície 3. diamantu. Pôjdete na dovolenku na Havaj, môžete sa pridať k nám 13. a 16. júna 2013. Poďme na to. TalkFusion má binárny marketingový plán, je to novinka na Slovensku. Vy si budete filiálky, presne tak ako Dietrich Matešic. Ten tiež nepredáva Red Bull sám, ale vytvoril si filiálky po celom svete. Vy si budete 2 týmy, ľavý tým a pravý tým. Čo som robil ja? Pred rokom som sa zaregistroval, zobral som telefón do ruky,
a zavolal som najbližšiemu kamarátovi, priateľovi, ty Martin, počúvaj, chceš sa mať lepšie, má možnosť, ak si môžeš priberať $500 týždenne naviac, bez toho, aby si čokoľvek menil. Je to pre teba zaujímavé? Čo robil Martin? Okamžite sa pripojil na takýto najbližší živý webinár a zaregistroval sa. Martin vyhol telefón, ofoval 200 kamarátov, no a už registroval. Hneď prvý deň tu mal ďalších 2 ľudí vo svojom týme. A takto presne funguje. No a pokiaľ robíte jeden predaj vľavo, jeden vpravo, alebo ktokoľvek už zaregistruje jedného človeka vľavo, jedného vpravo, máte tímovú províziu $25, čo sa inak nazýva jeden cyklus, a je to do nekonečnej hĺbky vášho tímu. A čo treba spraviť, aby ste zarábali peniaze z Talk Fusion, aby sa kvalifikovali na zarábanie, vyhnúť telefón a zavolať takého kamaráta na webinár, ukázať im túto príležitosť a zaregistrovať. To je celé, čo urobíte. V jednoduchosti je sila. Pozrite sa, keby to trvalo každému 1 mesiac nájsť 2 ľudí. Prvý mesiac máte 2, druhý 4, tretí mesiac 8, štvrtý 16, 32, 64, až 12. mesiac je tu 4096 ľudí. Napríklad, čo vznikne 13. mesiac, keď každý pozve tu jedného, máte tu vyše 8000 ľudí. To znamená, že v ďalší mesiac zarobíte $102 000. Preto hovorím, že je to geniálne a treba vydržať 2 až 5 rokov. Na Slovensku a v Česku sa to nestalo, spravili sme viac ako dvojnásobok. Je to 9000 ľudí po 12 mesiacoch. Čo si myslíte, že ja som sám osobne pozval? Alebo že za každým idem a podám mu ruku? Ty ahoj, ako sa máš, videl som ťa na YouTube. Keď sa vám nepáči, choďte do McDonaldu na brigádu, zarábať 2-3 € na hodinu. Keď tu príjete o rok na tento webinár, je tu 150 000 ľudí. Otázka, vy to potrebujete? Chceli by ste zmeniť svoj život. Firma má ďalšie bonusy a pri 10 cykloch vľavo, vpravo zarobíte $250, to už je $1000 mesačne a to už je viac ako priemerný mesačný zárobok na Slovensku. Veľa ľudí začína na vedľajší príjem, pokiaľ vás vaša práca nebaví, môžete ísť priamo robiť biznis z Talk Fusion. No a ľudia privedú ďalších ľudí, k ďalším ľuďom. My sme naučili skupinu ľudí, ktorá pozýva. Ak niečo neviete, my vás to naučíme, váš úspech závisí od nášho úspechu a my sme naučili 10 ľudí vľavo, 10 vpravo, ako sa pozývajú ľudia na webinár. No a ten ďalší týždeň tu už bolo 20 ľudí vľavo, 20 vpravo, čo je $500 a je to 2000. Talk Fusion je spájanie ľudí a komunikácia. Ľudia jazdia metrom v dlhoch. Jednoducho pozvite tých ľudí, ukážte im, ako to funguje. No a čo robíte? Dostávate peniaze na kartu. U nás funguje kariérny postup, keď veľa komunikujete, veľa dostávate. Málo komunikujete, málo dostávate. Pri 50 cykloch vľavo vpravo pozícia 3 star a $5000 mesačne plus Mercedes. Je to moja pozícia. Pozícia 3 star, ktorú som dosiahol za 3,5 mesiaca. Je to $5000 mesačne. Niektorí ľudia to nezarobia ani za rok. Čo si myslíte, dá sa s tým žiť? To je ale pre ľudí, ktorí majú svoje sny. Pri 100 cykloch vľavo vpravo pozícia diamant. Firma hovorí absolútne finančnej slobode, pretože $10 000 môžete prežiť už kdekoľvek na svete. Firma má ďalšie bonusy, poďme si ich v krátkosti len prejsť. Bonus za rýchly štart. To sú najrýchlejšie zarobené peniaze v Talk Fusion. Môžete zarobiť ešte dnes. Dostávate 10, 20 alebo $60. Za to je firmy. V tom klasickom zamestnaní ste zvyknutí na to, že váš ten najbližší kamarát vám bude škrabať po chrbte len preto, aby bolo priečinok vyššie, na lepšej pozícii, aby malo 50 € viac. Vynikajúce. Na to funguje úplne opačne. Pokiaľ privediem človeka do biznisu a naučím ho, ako firma Talk Fusion vypláca 10 z provízií vašich osobne zaregistrovaných partnerov. Je to úžasné, keď váš človek, ktorého privedete do biznisu, zarobí $300, tak vy zarobíte $30. To
Pokiaľ zarobí $3000, tak zarobíte $300. Ďalší bonus, ktorý tu je bronzový. A to je stratégia Talk Fusion. To keď máte jedného vľavo, jedného vpravo, pokiaľ sú to exekutívne balíky, ste na pozícii bronz. A ďalším krokom je pomôcť týmto dvom ľuďom urobiť to isté. Nájsť jedného vľavo, jedného vpravo. Pokiaľ urobíte bronz do 30 dní od registrácie, máte navyše $20, ale väčšina skupina ľudí to robí už od registrácie do pár hodín. Ďalší bonus, ktorý tu je, to sú jednorazové bonusy, ktoré vás firma odmení v kariére. To je $11,000 plus dovolenka na Havaji. 1% Talk Fusion sa rozdelí každý mesiac na ľudí, ktorí dosiahli pozíciu modrého diamanta, a to už poberá 24 ľudí za 1 rok. Ďalší bonus, ktorý tu je, a prečo sa oplatí do tohto obchodu, to sa nazýva pasívny príjem. Veľa ľudí teda Talk Fusion vás neplatí len z tých nových ľudí a z tých nových registrácií, ale za to, že to ľudia používajú. Veľa ľudí má mobilný telefón, platí si mesačné poplatky. No ako by sa vám páčilo, keď vám váš mobilný operátor platil za to, že využívate jeho služby mesačné poplatky. Talk Fusion to ale jediná robí. Kľúčom k bohatstvu je zistiť, ktorým smerom sa uberá DAO a dostať sa tam ako prvý, to povedal Bob Reina, zakladateľ tejto spoločnosti. Cisco System je to najväčší telekomunikačný operátor, prognostikuje, že do konca roku 2014 bude z celkovej internetovej prevádzky 90% čisto iba video. Z týchto dôvodov firma Cisco okamžite na to reagovala, kúpila videokonferenčné miestnosti Webex za $3,2 miliard. No a teraz je ten čas si zaistiť tú vašu pozíciu, pretože taká príležitosť, ako je Talk Fusion, prichádza raz za 25 rokov a umožňuje 3 vstupy. Poďme na to. Prvý, ktorý tu je štartovací. Stojí $125 a $20 mesačne. Obsahuje iba jeden produkt, na druhú stranu je to hlavný produkt video e-mail. A so štartovacím balíkom môžete zarábať $500 týždenne. Pokiaľ teda budete mať už exekutívny balík, ten stojí $250 jednorazovo, $35 mesačne, zahrňuje všetky produkty, jednu šablónu pre video na zakázku, len sa na takejto šablóny je $250, snak je to úplne zdarma, máte tu nárok na Mercedes a s exekutívnym balíkom môžete zarábať až $1000 týždenne. To najlepší balík, a je to najpredávanejší balík na Slovensku a v Česku, s ktorým zarobíte maximum, je elitný. Stojí $750 a $35 mesačne, zahrňuje všetky produkty, dokonca tu máte 3 šablóny na zakázku pre video e-mail, máte jedno osobné logo pre video e-mail, a za to, kedy si firmy platili $500 mesačne, tak je to úplne zdarma. Máte tu nárok na Mercedes a s elitným balíkom môžete zarábať $50,000 týždenne. Ľudia sa ma pýtajú, Juraj, ale aký balíček nám ty doporučuješ? A odporúčam taký balík, ktorý môžete okamžite štartovať. Pokiaľ budete mať ďalej elitný balík, máte 3-krát väčší príjem oproti štartovaciemu, teda oproti exekutívnemu balíku a 6-krát väčší príjem oproti štartovaciemu balíku. Veľa ľudí minulo peniaze už na veľa zbytočných vecí, na také, ktoré vôbec nepotrebujú. Pokiaľ nemáte ani tých 100 €, tak ten človek vás tu pozval preto, aby už nikdy vo vašom živote takýto problém nikdy nebol. Pani a páni, toto je jednotka z Talk Fusion, Minho a Julia, a zarábajú $275,000 mesačne po 2 rokoch, takže toto sa dá docieliť priamo z Talk Fusion. No a pozrime sa tu, toto je najdôležitejší obrázok celého webináru. Čo znamená si zaistiť pozíciu tu. Ja vám poviem príklad, ja som registroval jedného mojho kamaráta, mu to trvalo až rok, kým si otvoril oči poriadne a kým zistil, o čom je tu tá reč. A keď to pochopil, tak teraz mi stále ďakuje. Sice je to už možno aj pre neho neskoro, ale keďže je to môj najlepší kamarát a váhal rok, tak vám ukážem, čo sa stalo. Ja som oslovil všetkých jeho kamarátov, pretože jeho kamaráti, jeho známi sú taktiež moji známi,
vyrastali sme spolu. No a je teda na vás, pokiaľ budete váhať ako môj kamarát a tí ľudia budú buď teda pred vami a budete vy úplne na spodu, alebo budete tu a tí ďalší ľudia, ktorí sa budú registrovať, budú patriť už do vášho tímu. Je možné, že aj tých najbližších vašich priateľov oslovia ďalší ľudia, ktorí sú už v TalkFusion registrovaní. No a pokiaľ budete váhať, tak tí ľudia sa zaregistrujú skôr. Dámy a páni, toto bola prezentácia spoločnosti TalkFusion. Pokiaľ ste vy vycítili tú jedinečnú príležitosť, obráťte sa priamo na človeka, ktorý vás sem pozval na tento webinár a zistíte, aký ďalší potrebný krok urobiť. 27. až 28. oktobra bude svetové stretnutie, bude tam už 4000 ľudí v Prahe, kde príde priamo zakladateľ spoločnosti TalkFusion Bob Rejna. Takže máme sa na čo tešiť. Svetový event prichádza od budúceho mesiaca, to je od októbra, od 1. októbra, už vyšli budú takéto večerné webináre o 20. hodine. Takže, aby ste vedeli a na to nezabudli, ten čas sa upraví, ja to partnerom pošlem aj do video e-mailu. Zajtra je Diamond Rush tréning český s Martinom Ryšanom, takže prajem teda rýchle rozhodnutie a teda ešte raz pekný večer. Majte sa. This room have an opportunity to change your life, live your dreams, and make a difference. I mean, you only have one chance to do things right. I believe in the next 3 to 5 years, we can create easily 100 millionaires. Anybody volunteering? Just how hard are you willing to work for it? And how much do you actually believe in yourself? Congratulations, our TalkFusion Mercedes Madness car winners. They're driving a Mercedes on us. We're going to take the world by storm. And this is at the beginning. This will be the last company I ever do. Thank you for that. This is the first company in 21 years I see this as an absolute family. This company's not going to let you down. One of the visions of what we're doing here at TalkFusion is to create a legacy of a bunch of good quality human beings that can go out and change things. Now's the time to change your life. Now's the time to get rid of the excuses. Now's the time to get rid of the limiting beliefs.